zmenila Jelena Rybakina. Už dávno nie je takou hráčkou. Na jej konte 8 titulov, predovšetkým ten wimbledonský titul z roku. A vychutnajme si výkon Rebeky Šramkovej proti veľkej favoritke Jelene Rybakine. V tom 8 finále už raz v minulosti bola, ale vo 4. 15 love. Thirty 15. 40 15. Vynikajúci halvolej. Práve v tomto spočíva talent Jeleny Rybakiny. Pri svojej 4 tituly v minulosti získala na tvrdom povrchu. Hobart 2020, Indian Wells 2023, Brisbane v minulej sezóne a v Abu Zabi taktiež v minulej sezóne. Perfektný štart do roka 2024 mala Rybakina. Tu vidíme jej úspešnosť v zápasoch na turnaji WTA 1000, viac ako 72%. Áno, končí sa to dominantným returnom o najvyšší počet S na okruhu na konci sezóny, či už Garcia, alebo Qin Wencheng, alebo práve Rybakina sa predáňajú v počte S. Ale taktiež veľmi nebezpečná aj na Rybakina. Príležitosti je škoda. Dobre rozohraná výmena. Rebeka, myslím si, už ponúkol dĺžku, ale nevyťažila z toho viacnutá na podobné stretnutia. Videli ste pred malou chvíľou grafiku, ktorá predznamenávala, že na týchto turnajoch na úrovni WTA 1000 má Rybakina viac ako 72% úspešnosť v stretnutiach a ja to len zasadím do kontextu iba Šinka, Šviontek a ešte Vika Azarenka. Takže naozaj všetko elitné hráčky, zvyknuté hrať tieto turnaje, ba dokonca zvyknuté vyhrávať tieto turnaje. Hrala Rybakina na týchto turnajach 65 zápasov. Viac už iba Šviontek, tá ich má 95, Sabalenka 80, Pegula 76 a Kokogov 70. Šialené čísla v porovnaní s Rebekou Šramkovou, ktorá na veľmi pekná prestrelka, ale vidíme, čo rýchlený perfektný timing na ten forehand. Rozprávať, včera sa naozaj nabehala. Rebeka často diktovala výjimky. Juice. Obľú. Mimoriadne presná ruka Rybakiny. Gamble pre Šramkovú. Napriek tomu, že sa Rebeke zatiaľ veľmi nedarí vchádzať do výmeny cez prvé podanie, zapojenie prvého servisu iba 35%, aj keď si uvedomujem, že sme stále iba na začiatku.
kick servise von z kurtu z výhodovej strany môže celkom fungovať v nastávajúcom priebehu a či sa to nezíde v tom správnom okamihu, v nejakom kľúčovom momente pri neskorších gemoch, kedy to tam Rebeka bude čakať a podarí sa jej skvelý return. Jelena Rybakina a jej bilancia proti súperkám, ktoré nie sú v elitnej svetovej dvojhre. Aj keď tá prehra je trošku diskutabilná, mám na mysli to rebríčkové postavenie súperky. Pochopiteľne narážam na jej prehru s Belindou Bencic v Abu Zabi, keď prehrala v semifinále 6-3, 3-6, 4-6 v skvelom zápase a slovenská Švajčiarka, ako rád o Belinde rozprávam, urobila ďalší výrazný krok. Príliš, ale naozaj práve proti Kazaške je to extrémne dôležité. 15-0. Akoby čím lepší servis od Rebeky, tým lepší return od Rybaky. Od Rybakiny skvelé nohy, perfektná Rebeka Šramková, výborný štart na loptičku. Rybakina sa veľmi lacným spôsobom z gambolu súperky dostáva k vlastnému setu. Od Rebeky. Počet nevinútených chýb, tých je 18, ale v drvivej väčšine určite prichádzajú práve z forehand. Ale presne o tomto sú pre 30-15. Game Rybakina. Jelena Rybakina má v tejto chvíli istotu skrátenú. O príprave výške dokáže hrať rýchlo, tak naozaj neodohrala také objemy tréningov a objemy tenisu v mladom veku ako jej rovesničky, obzvlášť v Rusku. V predchádzajúcom service game odvrátila, pripomínam, 3 set boli Jelen. Je naozaj stále hlboko pred základnou čiarou. Myslím si, že to môžeme sledovať v zostávajúcom priebehu stretnutia pravidelne, obzvlášť pri druhom podaní Rebeky. Prvého podania. Ako náhle pôjde Rybakina do výmeny cez druhý servis Rebeky, bude veľmi nebezpečná. Skrátených hier v tejto sezóne. Stále sme iba na začiatku, nie je ich odohraných až tak veľa. Rybakina vyrovnaná bilancia tiebreakov. Prehrala tiebreak, prehrala aj zápas 6-7, 4-6. Na druhej strane v Abu Zabi uspela v rozhodujúcom sete proti Ons Jabeur 6-2, 4-6, 7-6.